kamerou klubové televize útočník Motoru Matej Kašlík. Matej, dneska jste podleli Vítkovicím poměrem 3-4. Co scházelo k bodovému zisku? Tak myslím si, že nebol to asi jeden z tých najlepších zápasov našich, ale aj keď to nebol náš najlepší zápas, tak stále sme mali tie body na dosah a proste teraz sme to pozerali 52 striel na brankára a proste nepadlo to tam dneska toľko, koľko by sme chceli a ako hovorím, boli sme blízko, no a bohužiaľ nemáme tie 3 body. Jaká byla rozhodující pasáž zápasu? Šlo například o ten začátek druhé třetiny, kdy jste dvakrát inkasovali? Tak určite áno. Tie začiatky tretín nám niekedy moc nejdu, ale zasa sme sa postavili a dali tie góly, ale ako hovorím, tých 52 striel, tak to musíme viacej využiť tých šancí a neviem, koľko šancí tam bolo, že sme mohli dať do prázdnej branky gól, ale bohužiaľ dneska to tam nepadlo. Vy sám jste asistoval u první branky Tomáše Cibulky. Pro vás to byl navíc 5. bod v řadě v 5. utkání. Co říkáte na tuhle statistiku? Tak určite pozitívne pre mňa, pre moje sebavedomie, ale ja to takto nevnímam. Ja hlavne som chcel, aby sme získali ďalšie 3 body, lebo to bola dohrávka a pomohlo by nám to v tej tabulke a bohužiaľ sa nám to nepodarilo, ale v piatok máme ďalší zápas a v nedeľu posledný do prestávky, takže dúfam, že oboje budú bodovo za 6 bodov. Opět jste se dostal do slovenské hokejové nominace na následující přestávku. Jak vás tato nominace těší osobně? Tak určite ma to teší, je to čest reprezentovať moju krajinu a čím viac zápasov budem mať v reprezentácii, tým lepšie pre mňa a viac skúseností naberiem, stále som mladý hráč a za každý zápas v repre som rád a budem sa snažiť čo najlepšie hrať tam. V pátek vás čeká utkání z Plzní. Jaký zápas očekáváte? Tak určite to bude ťažký zápas. Oni sú na spodku tabulky a chcú ísť vyššie, takže nič nám nedajú zadarmo, ale my sa musíme dobre pripraviť a získať tie 3 body tam. Matej, to je ode mě všechno. Děkuji moc za tvůj čas a ať se daří. Ďakujem.